Dobre, drogeria a krémy pre ženy. Uh, toto je, to, do tohto by som osobne na začiatku veľmi nešiel, pretože uh, myslím si, že Európska únia má pomerne prísne pravidlá, čo sa uh, týka hygienických potrieb a, a do rozličných certifikátov, ktoré musí splniť ten kozmetický prípravok. Nej? Čiže... Uh, to, toto je niečo, čo by si vyžadovalo ďalšie, uh, ďalšie štúdium. Zase, nemôžete predávať značkové veci, uh, značkovú kozmetiku, lebo nemôžete, alebo riskujete súdny spor, pokiaľ nemáte licenciu nejakú a tak ďalej. A predávať úplne, že no-name kozmetiku, ktorú si vy obrendujete a nemáte nejaký certifikát, že čo v tom všetkom je v tej kozmetike, tak lajznúť si to, že niekto si to nagebrí na tvár a naskáče mu z toho hnusná vyrážka nejaká a bude ma žalovať. Máte tú odvahu? Možno máte. Ja by som nemal. Hej? Čiže jasne, že slovenský zákazník, český zákazník akoby není e, taký agresívny ako americký, ale americký zákazník, keby ste mu niečo predali a mu to ublíži, tak ten vás na fleku zažaluje. Hej. Máte dobré poistenie právnej zodpovednosti? Pokiaľ áno, tak akože go ahead, kľudne choďte do toho. Čiže osobne by som do drogérie, do drogérie v zmysle napríklad štetce, krabičky, nejaké organizéry, neseséry, čiže hardware, ktorý neprichádza do kontaktu s pokožkou, tak a, asi áno. Ale malovátka, šminky, otiene, riasenky, do toho by som veľmi nešiel naozaj. Pokiaľ, pokiaľ nemá ten výrobca certifikát napríklad americkí dropshipperi, Niektorí hovoria, že potrebuje mať ten dodávateľ FDA certifikát. My sme napríklad predávali tovar, ktorý prichádzal do styku s, s jedlom. Boli to také, boli to, tak to vám môžem povedať, už to nepredávame, ale bol to celkom dobrý podnikateľský nápad, aj sme na tom zarobili, sú to také. Volá sa to, že whisky stones sú to, niektoré sú kovové, niektoré sú kamenné, je to mramor alebo žula, také kamienky, ktoré dáte do chladničky a potom to dávate do whisky. Hej. No aby ste mohli niečo také predávať, tak, potrebu tak potrebujete, potrebujete mať na to FDA certifikát. To znamená, že ten dodávateľ musí mať nejaké, nejaké testy urobené a musí vám to ponúknuť. To znamená, že napríklad ja keď som vyhľadával tovar, tak už som vyhľadával s tým, že musí jedna z podmienok z podmienok, že akého dodávateľa chcem, je, že ten dodávateľ musí mať certifikát na ten daný tovar, jo?